Ako sa ti darí? Ja neviem, ja to nevnímam až tak cez popularitu, podľa mňa. Skôr, ako vlastne skončil celý ten taký to šialenstvo okolo Superstar, tak sme sa v podstate s chalanmi zavreli a makali. Čiže, a strašne si vážim teda, že to ľudia dokázali oceniť a že to v podstate stále dokazujú oceniť. Tým, že stoja pri nás a stále tých ľudí pribúda. Určite to možno trošku kleslo po tej súťaži, to je jasné, lebo vlastne tí ľudia, čo prejdú Superstar, tak to majú trošku obrátenú tú kariéru, že na začiatku je ten najväčší výbuch a potom to tak jemne klesá a vlastne už len robiť všetko preto, aby to neklesalo. Kde najbližšie budeš koncertovať? Tak teraz máme prvé 4 dní voľno, také, že fakt, že 4 dní nemáme koncert, tak... Ale potom neviem, ja sám neviem, väčšinou sa to dozvedám fakt, že deň predtým alebo deň potom. Myslím, že vo Veľkej Lomnici najbližšie, v Ružomberku máme, to je presne na moje narodeniny, tam sa strašne teším, to je v podstate skoro za týždeň a to bude také, že zaujímavé, tam sa moc teším.